Ľudí je ľahšie oklamať, ako im dokázať, že boli oklamaní. V skutočnosti sa nám darí dobre. Nemáme sa čoho obávať. A kataklizmy. Prudko rastúci počet zemetrasení, hurikánov a záplav. Opäť sa nás snažia zastrašiť. Koľkokrát už sľubovali, že nastane koniec sveta. A čo? Kde je ten váš slávny Armagedon? Mám aj tak dosť problémov. Musím platiť pôžičky, komunálne služby a mám veľa práce. A vy ma ešte s vašou klímou zaťažujete. Problém s klímou je scenár, ktorý vymysleli pseudovedci. Už od školy nám vtlkajú do hlavy, že Zem je guľatá. A ukazuje sa, že... Chod na TikTok, tam už všetci vedia, že Zem je plochá a dokonca vidieť jej okraj. Ešte, že existujú normálni vedci, ktorí to dokázali. Podľa odborníkov, ak znížime emisie CO2 a znížime priemernú teplotu o 1,5 stupňa Celzia, všetko sa znormalizuje a možno o 100 alebo 200 rokov sa hladina oceánov zvýši a niečo sa stane, ale mňa sa to už týkať nebude. Ale ak nás niečo naozaj ohrozuje, určite nás na to upozornia kvalifikovaní vedci a tí, ktorí nám vládnu, pretože im na nás záleží. Neustále sa stretávajú na summitoch, kongresoch, konferenciách a rozhodujú o tom, koľko peňazí od nás ešte vyberú, aby bol náš život bezpečnejší a lepší. Je obdivuhodné, že aj v čase hospodárskych otrasov a energetickej krízy, ktorá je pre celé ľudstvo taká ťažká, našli delegáti konferencie o klíme vnútorné rezervy a odleteli na klimatický summit COP27 do Egypta 400 súkromnými lietadlami. No dobre. A čo procesy prebiehajúce v jadre a v ľadových vrstvách, ktoré potvrdzujú, že kataklizmy sú cyklické? A my sme práve na konci jedného z cyklov. Ale no tak, čo nás po jadre je vzdialené takmer 6000 kilometrov? Kým sa prejaví to, čo sa tam deje, to bude Boh vie kedy. Každopádne máme dosť času a ľadové jadrá sú výmysel, čo sa z nich dá zistiť. Vedci nemajú čo robiť. Veda dosiahla svoj limit a narazila na stenu. Preto si vymýšľajú rôzne nezmysly, napríklad éter alebo kataklizmy. Takže si myslíš, že v modernej vede neexistujú žiadne objavy a vynálezy? Prečo nie? Napríklad veľký hadronový urýchľovač, iPhone, trojfarebná zubná pasta. To sú najväčšie úspechy ľudstva. Dobre, pozrime sa na to takto. Naozaj si myslíš, že elita je natoľko hlúpa, aby si stavala bunkre len tak pre zábavu? Samozrejme, bohatí ľudia vyhadzujú peniaze do vzduchu budovaním bunkrov. Majú veľa peňazí, nemajú ich kam dávať, tak robia nezmysly. Žiadne kataklizmy nebudú. Ak by skutočne existovala hrozba, naša elita by nás, obyčajných ľudí, varovala. Tak veľmi sa o nás starajú. Všetko bude v poriadku ako vždy. Sú to len dočasné ťažkosti, ktoré čoskoro pominú a my máme veľa iných dôležitých vecí na práci. A všetko bude v poriadku ako predtým. Nie náhodou toto počujeme v našich hlavách? Ľudí je ľahšie oklamať, ako im dokázať, že boli oklamaní. Nastal čas vrátiť ľuďom pravdu.